Že manželka začne robiť doma bordel, že si priniesol iné dieťa. Čo? Tak zajtra ho nesiem aj tak späť. Telefonát, že prosím vás, pán Čekovský, mohol by ste si prísť po vášho syna do školky? Prebáč, čo zase vyviedol? Nič, len je 8 hodín večer. Niektorý mi zobral do syna do škôlky.